Čaute, teraz si ukážeme, ako sa v Dubaji vyhazujú odpadky. A teraz naozaj. Vítejte pri druhom dni Dubaj vlogu a práve stojíme pred najväčšou mešitou na svete. Začnem to takto zostra. Tam je a pod ňou je Norči. Norči, jak sa volá? Grand Mosque. Ešte šejka zajeda. Je, a práve si natierame krky, lebo nás to spáli a končatiny. A ďakujem za nožtek. No a sú tu trošku prísnejšie pravidlá, takže pôjdeme cez bezpečnostnú kontrolu, tak sme si všetko nechali v aute. Ľudská bude musieť byť zahalená, nemôže byť odhalené lakte ani kolena. Kolena už vyriešila, ale dáme na seba ešte, prehodíme cez teba plachtu na posteľ. A vnútri by nám mali požičať nejaké úbory, tak aj my sa s Norom nahodíme, nech sme autentíš. Čo sa mi ešte veľmi ľúbi, sú tieto ich stromy, takto zabrúsané, to vyzerá korky. Pekne sa toto starajú. Ježiš, už sa blížime, aha, všetci tu jedného dlhé nohavice proste. Všetci a ja jediný pri flopky a kráčam sa, ešte kolena mi trčí, oni ma vyhodia. Tak ale teraz všetky vyfakujem, že o, mne nie je teplo, no je mi teplo, ale menej ak vám. Počkaj, to je security, tu nemôžem točiť? Teda, neviem. Už toto začína byť vážne. Som sa šmykol, aký slide na tom. Sú tu kontroly a teraz ideme do týchto stanov si zohnať niečo na seba, lebo už sú tu všetci v šatkách. Kúja, dobre, toto cíti jak riedidlo. No. To je moje detstvo. Indi sú starí feťaci. Aj ten typeček mal oné kraťasy. Môj človek. Jej. Prečo ideme cez wheelchair access? To bol aj normálny access. No tak diváci, to je normálne tabula s tým, jak môže ísť človek oblečený. Ideme sa na to kúpnuť. Takže ženy môžu byť takto zhalené, takto zhalené, takto zhalené. Muži môžu byť takto. Takto, alebo takto. Nemôžu byť hole kolena, shit. Nemôžu byť ženy takto, to už ľudská zabezpečila, takto ani takto, lebo je vidieť lakte, to je preveľký prestupok. A muži nemôžu byť takto. Ajaj. Žiadne zvuky, žiadne cigy, žiadne mobily, žiadne mekače. A to je security control v tejto budove, to radšej nebudem točiť, vrátim sa k vám potom. Nechceli mi dať habiť. Toto chce dance. Poď ešte, poď. Čo to je za tmavú ženu? Uhú! Normálne mám strach z teba. Dúfam, že my sme boli v Austrálii. Tam je zakázané ísť a tuto je proste týpek, ktorý nerešpektuje pravidlá. Úplne doesn't give a fuck. Si ide stredom s to krosol. Vyzerá z nejakého mexického filmu, jak El Chapo. Ten to má v páži, on si ide. Tak El Chapo to má v páži, El Chapo zaplatí. Zdrhol dvakrát z väzenia, krosne mešitu. Najväčší frajer, počkaj, keď si ho všimnú sekuritáci. Nič. Ďalšia zaujímavosť pre vás, diváci, toto je všetko ručne vkladané. Aj tuto milión. Tak diváci, blížime sa k najväčšiemu lustru na svete, ktorý sa nachádza v tejto mešitke. A možno nie, ale podľa norových výskumov to je najväčší. Mal by byť teda. Nie, to bude druhý, ja si pamätám, že bol aj väčší. Tuto je najväčší lustr na svete, v tejto hale. To predtým bol iba taký štartovný. Tento typek sa fotí, že ho podopiera. A tu je ten najväčší koberec. Koľko ľudí to šilo, Noros, si hovoril? 60 tisíc? Dávam sem dole, už som zabudol, že ako to bolo s tým šitím toho koberca, ale bolo to veľmi zaujímavé. Tak... Ale viete, čo sa mi neľúbi? Že nikto nespomenie tie upratovačky, ktoré toto musia vysávať, kámo. Tento koberec, tepovať, si robí srandu za mňa. Stará mince.
Nemám rešpekt. Teraz si môžete vychutnať letecký pohľad na mešitu. Keďže si zaletím túto cez stred miestnosti, lebo helikopteru nemám, tak na miniatúru. No okej, okay, tak to bol náš Mešita Experience. Už vychádzame, videli sme vlastne Ustris, Kobrecis, milión ľudí. A čas sa krátí dneska, ako pár zatvárajú o 7, tak ponáhľame sa tam, nech stihneme čo najviac. A bereme GoPročky, tak... To bude disco footage. Diváci, už sme v Yas Waterpark, jak to ja rád volám, lebo to je Yas Waterpark. A parkoviska sú rozdelené podľa rozprávkových predmetov, tie lodička, a my parkujeme na čarovnej lampe, takže štúto je merch, to obídeme a vstup do Yas. Inak vyzerá to dneska, že to je minimum ľudí, lebo na parkovisku je fakt málo aut a nie sú žiadne rady, takže snad to tak bude na tobogánoch. Zobrali balíček pre štyroch a už nám dali naše habloty, ktoré musíme nasadiť. Hodziny. Aladinis kontroluje. If you are 1.2 meter tall, you can enjoy all the rides. O, ľudská, ty nemôžeš. Ne. Ideme na to. Je to tu celkom priestorné, tak poďme rovno ku mape. Kde je poklad, Noro? Kde je poklad? Poklad je tu, v tuneli. V Treasure Cave. Ježiš, tu je tiež ten oný záchod, jak je u nás, čo to vystrelí a potom to spláchne. Toto je dosť extrémne. Tu idete hore na väžu a kto prvý je vyplusnutý, ten vyhráva závod. Ideš hore na väžu. A ja som v pohode, ja som aj tu, na lodi. On vyjde odtiaľ to takto. Ja presk, tuto ma to flipne vyhodí von, tu vyskočím, tu spadnem a napojím sa sem a vylezem von z draka. Závody. Toto všetko sú závodné dole. Hrozne to tu hypujú. To je ako plavkové habity, to si uvidel? Čo? Plavkové habity? No to musia nosiť. Oh, what the fuck? Toto je to divné, tamto bolo ešte v pohode. Oh. Tu majú medzi predajom merchu normálne takéto veľké vodné fajky, ale sú krásne. A tuto malé, maličké vodničky. I to je tak na jeden dých. Aladinová lampa. Nič. Tento foťak pomaly zaostruje, tak dúfam, že vás to nebudem moc iritovať počas vlogu. A my ideme do mužských šatní, dámy idú sem. Majte sa. To sú dámske a to sú brodúčka. My sa prezliekame rovno tu. Nikto tu není. Úplne prázdno, pozerajte všade, proste najlepší zážitok. To by ste s ním zažili v Disneylande a stalo to za to, tak sa teším. Hey, he's the champion, pánanára. Ideme sa vyzniesť, takže páňte sa. Šmiklavé? Tam typek sa na teba kúkal zo security, čo tam robia. To je hrozne creepy, to je ako mačinka Tomáš, kedy ako išiel znásilniť. Tak sme sa prezliekli, ja som si zobral aj plavaciu vestu iba pre istotu. Bohužiaľ mali iba detskú veľkosť, tak to budem používať na hlave. Ale kúknite, kde máme lehados. Ten typek na mňa kúka, či mi šibe, ale tu to máme rovno pláž spravenú, tam sú palmy. A ja mám ozvenu v tom, normálne keď hovorím v tejto plnosti, tak sa mi to ozýva. Obeháme to tu všetko, ale asi budeme väčšinou točiť na GoPro, tak tam budú aj hudobné edity. A reprezentujem Agogovak, takže si svoje miesto vždy nájdem. We'll be right back.
Janko mi práve stratil okuliare moje. Druhé počas tohto pobytu. Áno, včera som stratil ja jedny svoje, takéto, presne také isté. Dneska stratil také isté, ale hnedé Danko. A vedel si, prečo si zobral 6? Čo už je vlastne strata, 12 eur, lebo každé stáli 6 eur. A tuto, v tomto tobogáne, niekde potopené, boh vie kde, ak vôbec sú tu, možno, že ich stratil niekde predtým, niekde inde. Má ich? Ale... Áno, sú tam oni. Dobre, ma ďalšie ešte. Už máme dvoje. Tak nezastavili tobogán, ale... Nebolo to zbytočné, ale našli. Kde tá potápačka sa podala ponorba pre ne? Že som mal dvoje naraz. Can we see? No, it's... To sú ešte iné. Aha, znova. Ne. Takže ani jedny z nich, tej sú moje. A ide znova. Dvoje vylovili, ani jedny nesvoní. Takže sa to asi stáva často. Yes. Oh, ešte predtým. No, super. You are the hero! Yes! Yeah. Ty kokos, to som ani nedúfal. Jaká pani? Uf, tak sme skončili v waterparku. Asi bude celý deň bez zvuku. Zuby ani tak nemal problém, chlape. Len si rozmazaný. Teraz je 7 hodín. Vlastne prišli sme ako prvý, odchádzame ako posledný. Správny prístup. Norike dal outfit surfera. Alebo vo vašom prípade rozmazaného muža. A ideme sa ešte kúknúť na nejakú uličku v Abu Dhabi. Len tak sa z mesto. Čo nájdeme? Niečo nájdeme. Chvíľku sa prejdeme. Autom, samozrejme, to by chodil pešovný. Kúkneme, aký svetielka, ľudská vypuje. Whippet! Koho bičuješ? Seba. Za čo? To som taká dobrá. Málo pumpy je tu. A hovoríme, tak serme na to, už odbočme doľava do centra. Také modré svetlo a pošli sme na decíku. Úplne sme tipli náhodnú odbočku doľava a akurát. A je takže fajn. S mekáčom, tak sa ideme nájsť do prvého arabského mekáču. A je to tu praklimatizované, úplne mi mrznú chodidlá. Kamo. Hello. Hi, good evening. Can I have cheeseburger? Danko testuje spicy chicken mac. Na Slovensku nie je, tak uvidíme. Tak divá si chytil nás hlas z toho akvaparku. Dávame smekač, kalórii. Dáme si teraz donaty, ešte viac kalórií. Nevadí, ale tak sme si dali takýto boxík, bude to vyzerať naloženie, lebo nám to tam všetko náhaže do jedného. Jak z filmu, čo mám Simpsonovci policajti donatky, takú krabičku dostaneme. Ešte ten strawberry frosty plastik, si musíme načať, to je home roll. Jak pán so zdravým nákupom ide von. Sme zhrešili, ale aspoň musíme sa ísť niekam najesť a môžeme ísť. Jak bodybuilder. Bali hora. No tak aspoň musíme ísť niekam na večeru, rovno do auta. A? Odchádzame. Doma! Level parkovania, tu parkujú povrchní ľudia, tuto. My sme podzemní, my sme podzemní ľudia, hobiti. Fakt vyzerá ako veľké ústa toto. Je to zaujímavé, že ľudia len tak nechajú sem dojsť chili. Díky Noro. Karma už ide Noro, ďakujem za pokazený záber. Karma už ide. Neviem, či som to už hovoril na vlogu, tak to poviem pre istotu ešte raz. Či máte v Dubaji kratšiu, teda celkovo v Emirátoch, či máte kratšiu značku, tým ste väčší frajer. Shake má jeden znak, jednotku podľa mňa, ten najväčší. Ale teraz sme našli trojznakového bavráka. Zaostri, tamten. A normálni ľudia majú takýto počet. A už sme rovno pred vstupom do prezidentovho paláca v Abu Dhabi. Čo je najpalácovejší palác. Tento má vlajočku a 4 čísla. Oľa la. I osmička. Zoom, zoom, zoom. Konečne niečo ekologické, tu vidíme v Emirátoch. Konečne niečo ekologické. Idem sa odfotiť za autom. Ah, OK,
diváci, ja som teraz polospal v aute, som totálne zničený, úplne nás vyplo. Tak to bude koniec vodíku, lebo ideme hore, už sme doma, v podstate doma. Bol to mega nabitý deň, takže ak sa vám páčilo videjko, hoďte like. Mám tu ešte donutky, už sme presladení z kolí z Mekáča, tak to už teraz nedám. Vidíme sa zajtra pri ďalšom dne. Čau!